Advance Media Limited uvádza v slovenskom znení Stano Dančiak, Erik Mader vo filme Svedectvo. Chcem opísať cirkev, moju cirkev, ktorá sa rodí spolu so mnou, ale so mnou nezomiera. A ani ja nezomieram s ňou, lebo ma neustále prerastá. Cirkev, dno môjho bytia i štít. Cirkev, koreň, ktorý zapúšťam do minulosti i do budúcnosti zároveň. Sviatosť môjho bytia v Bohu, ktorý je Otcom. Bol som pri ňom takmer 40 rokov, 39. Bol som pri ňom v priebehu všetkých jeho ciest i počas jeho denných, rutinných povinností. Odišiel sám. Jedna z mojich myšlienok počas pohrebu bola, kto je pri ňom teraz? Jeho byt bol zatvorený a zapečatený podľa pravidiel konkláve. Svätý Otec nikdy nenosil kľúč, takže to bolo na mne, aby som otváral dvere prichádzajúcim a otváral ich do Korán, pretože otvorené dvere boli prianím Jána Pavla II. Aké boli jeho pocity v priebehu úplne prvého týždňa, to asi zdôvodnil sám hovoriac. Prekvapuje ma to, ale mám pocit, ako keby som tu vždy bol. 16. október 1978. Deň, keď sa Karol Vojtila stal pápežom. Zdanlivo sa zjavil odnikiaľ. Neznámy veriacim v Ríme, svetu médií i politiky a napriek tomu sa čoskoro dostal do pozornosti celého sveta. Po jeho smrti mnohí volali po jeho okamžitom svetorečení Santo Subito. Aj dnes ľudia stoja v rade, aby mohli navštíviť jeho hrob. Kým vlastne bol? A prečo sa stal pápežom? Čo ho viedlo stať sa kňazom? Čo znamenal pre cirkev a pre svet? Čo vlastne znamená fenomén Vojtila? To možno najlepšie dokáže vysvetliť kardinál Živiš, ktorý bol jeho osobným tajomníkom po dobu takmer 40 rokov, pretože bol svedkom všetkých momentov života Karola Vojtilu. Ako biskupa, kardinála a napokon ako pápeža. Hraba Vyžna, malé mestečko ležiace na úpetí Tatier v južnom Poľsku. Tu sa v apríli roku 1939 narodil Stanislav Živiš.
Môj otec pracoval na železnici. Narodil som sa do chudobnej rodiny. Bolo nás 7 detí. Obdobie vojny a povojnové obdobie boli ťažké. Moja matka nemala vysoké vzdelanie, ale bola obdarená obrovskou vznešenosťou. Vždy, keď jej ostávalo trochu času, nám čítavala knihy, najmä historické novely. Spolu sme sa tiež modlili. Moja rodina bola veľmi zbožná. Počas druhej svetovej vojny bola jeho rodina zapojená do podpory účastníkov odboja. V skríši ich domu ukrývali židovského tesára pred nacistami. Môj domov bol vždy otvorený tým, ktorí boli v núdzi. Pamätám si na slova, potrebujem pomoc, potrebujem miesto, kde by som sa mohol skryť. A pre mňa to bolo len prirodzené, pretože láska nám prikazuje milovať svojho blížneho. Každý jeden Žid bol vtedy v smrteľnom nebezpečí. Wilhelm mohol mať tak 40, boli sme si veľmi blízki. A myslím si, že bol súčasťou rodiny, bol jedným z nás. Pamätám si, aký to bol pre mňa šok. V jedno nedeľné ráno sme šli do kostola, kde ležali telá mŕtvych členov domobrany. Povojnové odplaty boli kruté. Nejaký čas som strávil so strýkom, ktorého milovaný syn Stanislav zomrel. Moja teta si prijala, aby som prišiel a bol s nami. Môj strýko mi vtedy povedal, staň sa kováčom a moja kovácka dielňa bude tvoja. Ale ja som sa nechcel stať kováčom ani príslušníkom iného remesla. Chcel som ísť študovať na líceum, pretože som sa chcel stať kňazom. Hoci som o tom vtedy nikomu nehovoril. Arcibiskupský teologický seminár v Krakove. Stanislav Dživič doň prišiel koncom 50. rokov a začína štúdium, ktoré má naplniť jeho chlapčenské ambície. Zasvetiť sa službe cirkvi. A v skutočnosti stretáva sa s človekom, v ktorého blízkosti pobudne do konca jeho života. Karol Vojtila. Krakovský biskup, profesor morálnej teológie a lektor seminára. Tento mladý kňaz je veľmi známy a populárny. Má niečo extra, čo púta pozornosť. Je vždy obkolesený mladými ľuďmi, ktorí na ňo upínajú svoj zrak a značením s ním diskutujú na rôzne témy. Karol Vojtila. Aká bola jeho cesta? Odkiaľ prichádza? Vadovice ležia na ceste z Krakova do Raby. Tu žil Karol Vojtila a jeho rodičia. Žili skromne. Edmund, najstarší syn, ukončil svoje medicínske štúdia a jeho brat Karol práve začal chodiť do škôlky a bol aj ministrantom. Kým matke pripadla starostlivosť o deti a dom, otec slúžil ako podporučík v pluku pechoty. Narodil sa v slobodnom Poľsku. Jeho rodina bola veľmi vlastenecká a históriu krajiny mal vpísanú do svojej duše. Karol bol veľmi úzko spätý so svojím bratom Edmundom a bol veľmi zdrvený, keď tento ochorel a zomrel. Smrť svojho brata pociťoval ako veľkú stratu. Len zriedka spomenul svoju sestru, ktorá zomrela krátko po narodení. A zrazu zomrela jeho matka. Po tom, čo ostal sám so svojím otcom, nastalo v jeho živote úplne iné obdobie. Vychovával ho jeho otec, k
ktorý mu vštepoval odovzdanosť Duchu Svätému. Dal mu malú čiernu knižočku, nazvanú Modlitba k Duchu Svätému, s ktorou sa nikdy nerozlúčil. A práve z tejto knižky čítal litánie na Ducha Svätého, ktorého učil jeho otec vo Vadoviciach. Spomínal si, ako videl svojho otca, keď sa zobudil v noci, ako kľačí a modlí sa. Vojak veľký svojim duchom. Karolovo dospievanie formuje jeho budúcnosť kňaza. Určite je hlboko veriaci mladým mužom, no zároveň sa zaujíma i o vedu, šport a divadlo. Tak on, ako i jeho priatelia, pociťovali, že jeho budúcnosť je v divadle a literatúre. Najvyšším darem lásky Bohu je znevantlivý u človeka rozum. Karol Vojtila sa rozlúčil s Vadovicami a so svojím otcom sa sťahuje do Krakova. V tom istom čase prechádza zo strednej školy na univerzitu a zo školského divadla na poloprofesionálnu scénu. Zdá sa, že sa pohrúžil do všetkých záľub tak typických pre mladých študentov. Dokonca tu na Jagiellońskej univerzite, najstaršej univerzite v Poľsku, sa pripravuje na písanie hry. Vstupuje do Poľskej vedeckej filologickej asociácie a skúša svoje schopnosti ako spisovateľ. Zúčastňuje sa na diskusiách, prednáškach a stretnutiach s priateľmi a vážne sa zaoberá myšlienkou stať sa hercom. Takže, ako do toho všetkého zapadá jeho budúce povolanie? Čo mohlo doviesť tohto mladého, pohľadného a talentovaného muža k rozhodnutiu stať sa kňazom? Rok po začatí Karolovho štúdia na Jagiellońskej univerzite vypukla vojna. Svet akoby sa zrazu rozpadol. Krakov sa stáva jedným z osídiel nemeckých okupačných orgánov. V meste zúri teror a akademický, ako aj kultúrny život sa presúvajú do podzemia. Karol čelí deportácii do pracovného tábora. Zatvárajú sa univerzity. Štúdium sa stalo nemožným, avšak jeho priateľom sa podarilo dostať ho do Solvejových závodov. Vo svojich príhovoroch spomína, aká dôležitá lekcia to preň bola. Lekcia pre muža. Robotníci chápali jeho situáciu a chránili ho pred tvrdými prácami. Často si vypočul, hej kamoš, ty budeš kňazom. Cestou do práce chodil Karol do kostola v štvrti Dembniky na ranú omšu. Tam sa stretával s krajčírom Janom Tyranovským, ktorý ho učil, ako hľadať Boha v sebe samom. Možno práve tu začala jeho cesta k kňazskému povolaniu. Karol Vojtila precítil svoju dušu a ako
ako umelec a básnik mal vždy cit pre mystiku. A bol to práve Jan Tyranovský, ktorý ho uviedol do mystéria svätého Jána z Kríža a svätej Terézie z Avily. Toto nepochybne ovplyvnilo Vojtilovo duchovné formovanie. V decembri 1940 sa zdravie Karolovho otca značne zhoršilo. O dva mesiace na to Karolov otec umiera. Karol Vojtila sa ocitá úplne osamotený. Píše, účinkuje v podzemnom divadle a napriek spoločenským aktivitám v ňom klíči povolanie. Uprostred ľudí a života, vdychujúc divadlo a umenie, sa zároveň obracia k Bohu. V jeho živote horeli dve lásky. Na jednej strane k literatúre, k poézii, k humanitným štúdiám a na druhej strane záujem o to, čo je Božie. A raz sa musel rozhodnúť. Pomohol mu brat Albert Chmielovský, ktorý prežíval to isté. Talent a láska k umeniu a zasvetenie sa chudobným, teda Kristovi. V roku 1942 vstupuje Karol Vojtila do tajného seminára. Jeho najbližší kolegovia boli šokovaní. On sa chce stať kňazom. Tu máš umelecký život, divadlo a ty ideš za kňaza? Mal rôzne priateľstvá, ktoré nemusel prerušiť, ale dať im iný tón. Kancelár Kuckovský o tom povedal, nemusel meniť nič vo svojom živote, ale mohol zostať taký, aký bol. Toto ho najlepšie vystihuje ako človeka jeho duchovnosť. Toto je kaplnka krakovskej kúrie, miesto, kde sa skončil svetský život Karola Vojtilu a kde začal jeho život kňaza. Toto je miesto, kam ho doviedol osud a kde urobil rozhodnutie, ktoré dramaticky ovplyvnilo jeho život. Rozhodol sa nestať sa spisovateľom, ani univerzitným profesorom alebo hercom, ale kňazom. A dôvody pre toto rozhodnutie sme už spoznali. Ale ako kňaz, aký vlastne bol Karol Vojtila? Karol, teraz otec Vojtila, celebroval svoju prvú omšu ako kňaz vo Vavelskej katedrále v krypte svätého Leonarda, kde sú uložené pozostatky poľských kráľov. Krátko na to odchádza do Ríma a po dvoch rokoch sa vracia do Krakova. Kardinál Sapieha ho posiela do Niegovic, do veľmi známej, ale vzdialenej farnosti. Najmä v tom čase, keď tam nepremával autobus ani vlak. Na hranicu farnosti sa dostal na voze a odtiaľ pokračoval peši. Svedkovia hovorili, že pri vstupe na územie farnosti sa zastavil, pokľakol a poboskal zem. Svoju službu považoval za riadenie prozreteľnosti. Medzi ním a farníkmi vznikli silné väzby. Otec Vojtila zakladá asociáciu katolíckej mládeže, produkuje hry a presvedčí veriacich, aby začali budovať nový kostol.
Bol ako zrodený pre prácu v spoločenstve. Má dobrý prístup k svojim farníkom, ktorí mu veria. Možno práve to viedlo k tomu, že ho požiadali, aby prešiel do farnosti svätého Floriána v Krakove. Stal sa kaplánom študentov a jeho pôsobenie bolo veľmi úspešné. Možno to bola práve táto práca, ktorá predznačovala jeho neskoršie úspechy v rámci Medzinárodných dní mládeže, ktoré inicioval už ako pápež. Október 1956. Koniec Stalinovej éry. Kardinál Višinský je prepustený z väzenia. Avšak už o 2 roky neskôr vláda začína opäť brojiť proti cirkvi. 28. septembra 1958 je otec Vojtila vymenovaný za biskupa krakovskej diecézy. Jadrom Vojtilovho pôsobenia sa stáva práca s mládežou, ktorá je trvale vystavovaná vplyvu komunistickej propagandy. Na prežitie konca 50. rokov musí cirkev dokázať osloviť veriacich. Biskup Vojtila, snažiaci sa pochopiť znamenia doby, s oduševnením víta nastávajúci Vatikánsky koncil. Na koncil sa usilovne pripravoval. Bol som svedkom jeho požehnania, ktoré udelil pri hrobe svätého Stanislava na Vaveli. Povedal vtedy, od hrobu odchádzam, od hrobu svätého Stanislava k hrobu svätého Petra. Ide tam so mnou moja cirkev. Odcestoval v plnej nádeji v ústretí novému veku a sviežej jari cirkvi. Druhý Vatikánsky koncil dal cirkvi infúziu novej energie a sily. Nariadenie, aby kňazi slúžili omšu obrátený tvárou k ľuďom, jasne ukazuje zmenu v prístupe cirkvi k svojim veriacim. Karol Vojtila je jedným zo stoviek biskupov povolaných zúčastniť sa na koncile. Na začiatku mu nebola venovaná pozornosť, ale neskôr, s plynúcim časom, po tom, čo mladý poľský biskup vyjadril svoje názory, postupne si získava pozornosť cirkevnej hierarchie. Zúčastňuje sa na navrhovaní dokumentov o náboženskej slobode a poslaní cirkvi v súčasnom svete. V roku 1966 sa cesty Stanislava Dživiša a Karola Vojtilu opäť skrížili. V jeden večer, doteraz si to pamätám, mi zavolal a spýtal sa ma, či by som neprišiel k nemu. Kvôli čomu, spýtal som sa ho. Odpovedal mi, aby si tu bol a pomáhal mi. Pýtam sa ho, kedy? Aj dnes. Takže prídem zajtra. Arcibiskup mi hovorí, poďme na večeru. Doteraz si pamätám, čo sme jedli, aj po toľkých rokoch.
že to bola kaša s kyslým mliekom a vajíčkom. Mladý biskup musí plniť množstvo povinností, tak duchovných, ako i svetských. Musí navštevovať farnosti, stretávať sa s mladými ľuďmi, starať sa o chorých a udržiavať styk s úradmi. Podarilo sa mu odvrátiť uzavretie seminára a dohodnúť dlhodobý kompromis s miestnym tajomníkom komunistickej strany. A práve v tom čase nastala v živote Karola Vojtilu ďalšia zmena. Bol som práve na návšteve farnosti a bol som svedkom, ako hovoril. Ja okrem správ médií oficiálne nič neviem. Povedal som mu, že v sobotu prišiel akýsi list. Podal som mu ho a po prečítaní sa ukázalo, že to bolo vymenovanie za kardinála. Pápež Pavol VI vymenoval Karola Vojtilu za kardinála a titulárneho správcu kostola svätého Cézara v Ríme, kde Vojtila neskôr slúžieval omše. Pápež vedel o jeho príspevku k druhému vatikánskemu koncilu a jeho práci v Poľsku. Už v roku 1956 biskup Vojtila začal boj o postavenie kostola v Novej Hute. O 13 rokov neskôr kardinál Vojtila kladie základný kameň nového kostola, vyňatý z rímskej Konštantínovej baziliky, ktorý bol darom pápeža Pavla VI. Boj Karola Vojtilu za postavenie kostola v Novej Hute nebol len bojom proti oficiálnej moci, ale symbolizoval aj boj za slobodu viery a základných ľudských práv. Bola to ďalšia skúsenosť pastoračnej činnosti biskupa Karola Vojtilu. A silná skúsenosť v živote spoločenstva veriacich a ich náboženských práv. Bol vždy po boku človeka. Kostol, nazvaný Božou archou, najlepšie symbolizuje roky Karola Vojtilu v Krakove. Tak z intelektuálneho hľadiska, ako aj z mystického pohľadu vytvoril otvorenú cirkev, ktorú tvorili tak kňazi, ako aj veriaci, ktorí ju spravovali a bojovali za svoje ľudské a občianske práva. Skutočná cirkev druhého vatikánskeho koncilu. Z takejto cirkvi prichádza kardinál Vojtila v októbri 1978 do Ríma. Tušil, že tam už ostane navždy? Aké boli jeho šance, že bude zvolený do úradu pápeža? V predchádzajúcom konkláve nebol v strede záujmu. Teraz však, ako jeden z najmladších kardinálov z krajiny ležiacej ďaleko od strediska diania, sa zrazu stáva jedným z kandidátov. Kardinál sa ubytuje v poľskom kolégiu na Aventíne, kde dopisuje svoju poému nazvanú Stanislav. Chcem opísať cirkev, moju cirkev, ktorá je zviazaná s mojou vlasťou. Bolo mu povedané, čokoľvek zviažeš na zemi, bude zviazané aj v nebi. A s mojou krajinou je spätá moja cirkev. S krajinou prítokov Vysly a hrebeňou vln na jar, keď sa v horách topí sneh. Cirkev sa zviazala s mojou krajinou, aby všetko, čo tu bude zviazané, bolo zviazané
aj v nebi. Ľudžmierž je dedina na predhorí Tatier, ktorá je považovaná za hlavnú svätyňu Panny Márie v tejto oblasti. To, k čomu tu došlo 15. augusta 1963, niektorí považujú za skutok spojený s proroctvom. Keď po korunovaní sochy Panny Márie Bohorodičky v Ľudžmierži, ktoré vykonal kardinál Štefan Vyšinský, niesli túto sochu v procesii, z Márinej ruky vypadlo žezlo, ktoré biskup Vojtila zachytil ešte vo vzduchu. Kňaz František Macharský to vtedy komentoval slovami: "Pozri, Karol, Mária sa delí s tebou o svoju moc." Spomenul si kardinál na túto udalosť, keď odchádzal do Ríma na konkláve? Pravdepodobne nie. Čo sa týkalo jeho možnej voľby, dokonca ani kňazi v poľskom kolégiu nemali veľké očakávania. Keď odchádzal na prvé konkláve, zhromaždilo sa celé kolégium a lúčilo sa s ním s prianím úspechu. Pre druhým konkláve si väčšina myslela, škoda času. Nezvolili ho prvý raz, nezvolia ho ani teraz. Vyšli len sestry a rektor, na čo Svätý Otec poznamenal: "Poslali ma do Vatikánu, aby mali odo mňa pokoj." Sixtínska kaplnka, miesto, ktoré predznamenalo nové obdobie života Karola Vojtilu po jeho zvolení za pápeža v druhom konkláve toho istého roku, 1978. Poliak kardinál Vojtila. Komunizmus v tom čase prosperoval. Slovo Poľsko miliónom katolíkov veľa nehovorilo. Avšak kardináli si vybrali práve jeho. Prečo? V tom čase bola cirkev postavená pred veľmi vážne výzvy, podobné tým, s ktorými bola konfrontovaná v priebehu protestantskej reformácie. Situácia si vyžadovala silného pápeža, nie bezpodmienečne reformátora, ale určite vedúcu osobnosť, niekoho, kto by bol schopný inšpirovať veriacich novým nadšením, kto by sa dokázal postaviť ateizmu a opätovne evangelizovať svet. Prečo však viac ako 100 kardinálov zvolilo práve tohto muža? Po chvíli, keď oznámili voľbu nového pápeža, stál som na námestí svätého Petra, nedaleko od fontány. Mal som možnosť vstúpiť do konkláve a pozdraviť Jána Pavla II. Keď ma zbadal, povedal: "Pozri, do akej funkcie ma zvolili." Po každý raz, keď som hovoril s kardinálmi o konkláve, všetci spomínali, že v priebehu celého času tu bolo cítiť prítomnosť Ducha Svätého. Bol to práve Duch Svätý, ktorý ich viedol. Nie diplomacia alebo iný druh politiky. Samozrejme, že aj ľudský faktor zohrával dôležitú úlohu. Avšak všetci hovorili zjavne o prítomnosti Ducha Svätého. Čo si mysleli kardináli, to nechajme na nich. To je ich tajomstvo.
6 dní po zvolení predstúpil pápež pred dav tisícok zbožných veriacich, ktorí sa zhromaždili na tomto námestí. Média a cirkevná hierarchia očakávali jeho príhovor s určitým odstupom a davy veriacich s nedočkavosťou. Nepriaznivo naklonená Moskva pozorne sledovala vývoj situácie. Čo povie nový pápež svetu a oznámi jasne svoje priority? Bude podnecovať východnú Európu, aby sa postavila proti komunistickej tyranii? Masy na námestí a s nimi celý rímskokatolícky svet tajili dých. Non abbiate paura. Aprite, anzi spalancate le porte a Cristo. Alla sua salvatrice potestà. Aprite i confini degli stati, i sistemi economici come quelli politici, i vasti campi di cultura, di civiltà, di sviluppo. Non abbiate paura! Slova svätého otca non abbiate paura, nebojte sa, a aprite le porte, otvorte brány Kristovi, boli začiatkom veľkého pontifikátu a programu, ktorým sa riadil počas celého obdobia svojej služby. Totalitné systémy majú ako zbrane strach a násilie. A on nás oslobodil od tohto strachu. To bola zas jeho najsilnejšia zbraň. Pápež prichádza spoza železnej opony. Z tohto dôvodu mnohí spochybňovali jeho možnosť rýchlo sa prispôsobiť novým okolnostiam. Avšak Ján Pavol II. Sa ani nepokúša prispôsobovať sa. V skutočnosti sa rozhodol svoj prístup vôbec nemeniť. Bol veľmi spätý s poľskými tradíciami. Štedrý večer býval tak ako v Poľsku. Pôst celý deň, večer pozýval hostí k stolu a potom sa vždy spievali koledy. On sa týmito koledami modlil. Pre neho to nebola len tradícia spievanie. Nachádzal v nich hlbokú teológiu. Od začiatku Vianoc spieval aspoň jednu koledu každý večer. A to do 2. februára. Svätý otec sa príliš nestaral o to, čo jedol. No môžem prezradiť malé tajomstvo, že mal rád sladkosti a kávu. K Vianociam mu jeho známi prinášali alebo poslali makovník. Raz si ma svätý otec nechal zavolať a povedal mi, že si praje, aby na jeho rannú bohoslužbu prichádzali ľudia. Aby nezostával na svätej omši sám. Začali sme od rádových sestier. Začal som ich pozývať na svätú omšu. Spočiatku tomu nechceli veriť, ale pozvanie prijali. Samozrejme s určitou opatrnosťou. Zisťovali, či je to naozaj pravda, že pápež chce, aby na jeho súkromnej omši boli ľudia. No už čoskoro ich čakal celý rad. Dnes už môžeme o týchto tajomstvách hovoriť. Niekedy sa modlil nahlas. Mohli sme počuť, ako hovoril, ako sa rozprával s Bohom. Bol to dialog. Nikdy neodoprel žiadnu žiadosť o modlitbu. A vždy nám kázal, aby sme mu zapisovali úmysly modlitby. Vo Vatikáne, v jeho kaplnke, sme tieto prosby kládli na kľačadlo a on si každý deň prezeral tieto prosby, naše lístky.
a predkladali ich Pánu Bohu. Svätý Otec sa vždy trápil, že pod jeho oknami, pod kolonádou, spali bezdomovci. Veľmi tým trpel a hľadal pre nich riešenie. Symbolické riešenie našiel za pomoci matky Terezy. Svätý Otec požiadal, aby vo Vatikáne zriadili útulok pre bezdomovcov. Na prianie Svätého Otca bol zriadený tento dom, ktorý organizovala matka Teréza. Ďalšou cnosťou pápeža bol život v chudobe na základe vlastného rozhodnutia. V jeho vrecku nikdy nebol ani cent. A ja môžem potvrdiť, že peniaze ho absolútne nikdy nezaujímali. Vychádzal z toho, že môže míňať len peniaze, ktoré dostal ako honorár za svoje knihy. Honoráre za knihy, ktoré napísal, do veľkej miery venoval deťom z vojny v Afrike a vlastne na celom svete. Karol Vojtila ako Ján Pavol II. Ostal nezmeneným a takým istým človekom, akým bol, keď bol v Krakove. Neriadil sa vatikánskou etiketou, ba čo viac, privieral pred ňou oči, aby mohol žiť svojím vlastným životom. Chýbala mu príroda, chýbalo mu to, s čím bol zrastený. Hory a jazera. Po nejakom čase, niekoľkí priatelia i ja, sme sa rozhodli vyviezť ho bez ochránky a čohokoľvek iného do hôr. Bolo to veľmi sympatické, pretože pápež sa cítil úplne slobodný. A napokon nám povedal, tak predsa to bolo možné. Veľmi veľa čítal, počas dovoleniek čítaval spravidla niečo odborné, pričom ľudia okolo neho čítali zvyčajne niečo ľahšie. Mal dar dvojitej pozornosti. A to skutočne nie je legenda. Najradšej pracoval ráno. Ľahšie veci si nechával na večer. Sám hovorieval, že ráno je hlava čerstvá, lepšie sa pracuje aj premýšľa. 8 mesiacov po konkláve Ján Pavol II. Započal dlhé putovanie, ktoré bude pokračovať až takmer do konca jeho života. Jeho prvým zastavením bude Mexiko, v minulosti veľmi katolícka krajina, avšak s protináboženskou a protikatolíckou ústavou. Aj tu pápež odvážne zopakoval: otvorte brány Kristovi. Latinskoamerické krajiny boli vtedy na bode zvratu. Vládla teológia oslobodenia, ktorá sa opierala o pokusy uzdraviť spoločensko-ekonomickú situáciu prostredníctvom marxizmu. Acabo de terminar la celebración de mi primera misa en tierra mexicana, ofrecida en esta catedral metropolitana. Táto púť a stretnutie v Pueble zastavili celé hnutie teológie oslobodenia v Latinskej Amerike. Esplendida ciudad Guadalajara. Pápež tam nahlas prehlásil: toto nie je pravá cesta. Liek sa môže ukázať horší ako choroba sama. Cestou do budúcnosti je láska k blížnemu, solidarita, ale predovšetkým láska. A nie triedny boj.
Svätý Otec sa ako duchovný pastier v Krakove naučil navštevovať farnosti. Pretože, ako hovorieval, je jednoduchšie, ak jeden človek príde do farnosti, ako keby mala celá farnosť chodiť za biskupom. Dobrý pastier pozná svoje ovečky a oni ho tiež poznajú. Toto je Krakov vôňa. Miesto, ktoré sa stalo symbolom všetkých návštev pápeža v Poľsku. Ján Pavol II. Sa musel vrátiť krátko predtým, než mal ísť na Kubu, do Nikaraguji a mnohých ďalších krajín, kde boli porušované ľudské práva. Ale prečo Poľsko? Tu sa nejednalo len o sentimentálnu návštevu. Vracal sa do krajiny, kde boli nedávno brutálne potlačené demonstrácie robotníkov a kde boli väznení intelektuáli. Tam, kde bolo vidieť chudobu na každom kroku, tam nebola žiadna sloboda ani demokracia. Čo bolo cieľom tejto prvej púte? Aký bol jeho záujem? Čo má podnietiť Poliakov, aby rebelovali? Prečo sa Karol Vojtila ako pápež Ján Pavol II vrátil do svojej vlasti? Úrady boli naplnené obavami. Dátum návštevy, stanovený na máj, bol odmietnutý z dôvodov, že sa prekrýva s dátumom oslav svätého Stanislava. Historicky bol tento svetec spájaný s bojom za slobodu a návšteva v tomto termíne by mohla vyústiť do ďalšieho boja odporcov režimu. Ján Pavol II. Urobil kompromis a s iným dátumom svojej prvej púte do vlasti súhlasil. Nemyslím, že počítal s mnohými opakujúcimi sa návštevami do Poľska. Skôr vnímal túto cestu ako rozlúčku so svojou vlasťou a svojim milovaným Krakovom. Chcel priniesť trochu radosti svojmu národu. Národu, ktorý dal svetu pápeža. Národu, ktorý trpel útlakom a bol zbavený slobody ducha. Za ním s tom dodejdem. Prosím vás, abyste celé to duchové dědictvo, kterému na ime Polska přijeli s vierou, nadějou i milostí, abyste šukali zawsze duchovej moci u tego, u którego tyle pokoleń ją znajdowało, abyście nigdy nie utracili wolności ducha, abyście nigdy nie wzgardzili tą miłością, która jest największa, która się wyraziła przez krzyż, a bez której życie ludzkie nie ma ani korzenia, ani sensu. Proszę was o to. Všetko bolo nové. Bolo novým zážitkom v každom momente pre všetkých. Stretnutie na námestí víťazstva zmenilo atmosféru. Zmenilo atmosféru vo Varšave, v Poľsku i vo svete. Tu sa niečo začalo dejať. To, čo on zvolal. Nech zostúpi tvoj duch a obnoví túto krajinu. Tam sa to začalo. Táto prvá cesta zjednotila celý národ. Ľudia zbadali, pochopili, že ich je veľa, že sú jednotní a že predstavujú morálnu silu, ktorú je potrebné rešpektovať. Často hovoril, národ má právo. Národ, ktorý má takú históriu, národ, ktorý tak veľa trpel, nemôže dlhšie trpieť.
predovšetkým nemajte strach. A ľudia hrdo vstali. A to bolo víťazstvo. Kardinál König, viedenský arcibiskup, prirovnal historicky prvú návštevu pápeža do Poľska k ničomu ako zemetrasenie. Pretože o rok neskôr, po 30 dlhých rokoch teroru, bol komunistický režim konfrontovaný začiatkami revolúcie. V auguste 1980 Poliaci vytvorili niečo, čo v komunistickom tábore nemalo dovtedy obdobu. Vznikla solidarnosť. Váš Mário, lásky špevná, Pán s Tobou, blagoslavená si medzi nevestami i blagoslavený ohod života Tvojeho Jezus. Święta Mário, Matko Boža, módl się za nami grzesznymi, teraz i v godzinę śmierci našej. Táto brána, modlitba a príjmanie predstavovali šok pre celý svet. Robotník veriaci, modliaci sa robotník. Pápež starostlivo sledoval tieto udalosti. Môžem to potvrdiť, pretože som bol v tom čase v Poľsku a veľmi často mi telefonicky volával. Máme vešte nezáležné, samozrejme, sienské zrodové. Panovalo obrovské uspokojenie a radosť nad tým, že idea slobody nakoniec zvíťazí a prídu lepšie časy. Hnutie Solidarity o sile 10 miliónov znervozňuje Moskvu. V decembri 1980 plánovali sovietske úrady vojenskú intervenciu. Ján Pavol II. Sleduje vývoj udalostí s veľkým napätím. Či intervenoval? Samozrejme písal Brežnevovi a pociťoval to ako svoju povinnosť. Na nešťastie Moskva nikdy neodpovedala. Nemôžem citovať celý list. Avšak celkom isto sa v ňom nachádzala veta. Tento národ má právo byť slobodný. Na čom sa dá dohodnúť s vládou, ktorej odpoveďou na list je pokus o vraždu? O čom to svedčí z hľadiska jej morálky a legitímnosti? Každopádne to svedčí o tom, že takáto vláda si pripadala silná s dostatkom sebadôvery. Jedno bežné dopoludne v máji, čas generálnej audiencie. Námestie svätého Petra, naplnené davom zhromaždeným v srdci katolíckej viery, ktoré je posvetným miestom pre milióny ľudí. Títo sa však mali stať svedkami niečoho, čo je viac ako len obyčajný zločin. Pretože toto námestie má symbolickú hodnotu a bolo vybrané za miesto popravy. Ešte stále mi znie v ušiach streľba. Počujem trepot krídel holubov, ktoré vzlietli. Ako by sa mi tento obraz navždy vril do pamäti. Božia ruka nás viedla v tom,
že sme nešli do bytu. To by bol býval koniec. Guľka priamo zasiahla pápeža. Našou jedinou myšlienkou vtedy bolo, aby sme došli včas. Bolo len zázrakom, že guľka nezasiahla aj mňa. Mala dostatočnú silu, aby prestrelila 6 ľudí. Svätý Otec bol v záchranke stále pri vedomí. Pošepky sa modlil a ešte cestou do nemocnice odpustil atentátníkovi. Musel som intervenovať, pretože v celkovom zmetku viezli svätého otca na 10. poschodie, kde mal pripravenú izbu, a pritom ho bolo treba okamžite viesť na operačnú sálu. Takže som musel skríknuť: čo to robíte? Nevidíte, že pápež už zomiera? Okamžite ho zaveste na operačnú sálu. Bolo potrebné darovať krv. Krv jeho krvnej skupiny bola síce pripravená, ale jeho telo krv odmietalo. Počas operácie to bolo hrozné. Na klinike sa našťastie našli lekári, ktorí mali rovnakú krvnú skupinu a ktorí okamžite darovali krv. Takto zachránili pápežovi život. Svätý Otec bol vždy pastierom, aj v nemocnici. Vždy, keď sa cítil lepšie, prešiel do susedného oddelenia, ktoré bolo určené na liečbu detí chorých na rakovinu. Chodieval tam často a sám som neraz počul deti, ktoré hovorili: ak sa ma dotkne pápež, budem žiť. Dnes často rozprávame o zázrakoch počas jeho života. V tom čase som bol skutočne svedkom mnohých naozajstných zázrakov. Často opakoval, že považuje za prejav milosti, keď môže trpieť. Že tá krv nebola zbytočná. Jeho bolesť a utrpenie mali niečo s tajomstvom. S tajomstvom svätých, ktorí žijú s Bohom. Až dodnes kakoluje množstvo špekulácií o skutočnej identite ľudí na pozadí tohto atentátu. Pápež nikdy neriešil tento problém. Poznal zlo, vnímal jeho prítomnosť a bojoval proti nemu. Pre neho bol Akča len ďalší zblúdilý hriešnik. Svätý Otec napísal list, ktorý nikdy neodoslal. V tomto liste ešte raz odpúšťa atentátnikovi. Je v ňom veta: ako by sme mohli predstúpiť pred Boha, keď si navzájom neodpustíme? Pre Jána Pavla II. To boli smutné Vianoce. V Poľsku bolo vyhlásené stanné právo. Je to paradoxné, ale pápež to vníma ako koniec komunistickej vlády v krajine. Vie, že novo vyhlásené zákony predstavujú zúfalú snahu režimu, slabnúceho režimu, udržať sa pri moci. Cítil empatiu a solidaritu s Poliakmi, hovoriac: toto si náš národ nezaslúžil. Jánovi Pavlovi II. Sa po útoku na jeho život opätovne vracajú sily. V roku 1982 cestuje do Fatimy. Na výročie atentátu svätý otec veľmi túžil putovať do Fatimy, aby poďakoval za záchranu svojho života, aby priniesol fatimskej
Panne Márii guľku, ktorá ho zasiahla a ktorá je teraz vložená do koruny Matky Božej. Počas pápežovho pobytu vo Fatime sa uskutočnil druhý pokus o atentát, a to priamo pred oltárom. Vrhol sa na ňo kňaz s nožom v ruke a chcel ho bodnúť. Dnes o tom môžem hovoriť otvorene, pretože vtedy sme to radšej udržiavali v tajnosti. Zranil svätého otca, ale len tak, že mohol ukončiť celé obrady. Až po návrate do jeho miestnosti sme si všimli, že ho predsa nožom aj poranil. Všetci sme sa triasli od strachu, keď sa mal prvý raz po atentáte objaviť na verejnosti na námestí svätého Petra. Nebal sa. Rozhodol sa, že nie je možné žiť v strachu, a týmto postojom nás zbavil napätia a strachu, ktorý nás mohol sprevádzať pri každom pápežovom odchode z Vatikánu. 1983. Pápež uskutočňuje svoju druhú cestu do Poľska. Pápež túto cestu podmienil stretnutím s Valesom a dokonca vo Varšave. Generál Vojcech Jaruzelský povedal, že to je nemožné. Na to pápež odpovedal, ak sa ja nemôžem stretnúť s Valesom, tak sa rovno z letiska vraciam do Ríma. Úrady ustúpili požiadavke pápeža a navrhli stretnutie v horskom hoteli v doline Chocholovska. Stretnutie pápeža a Valensu v jeho apartmáne bolo kompletne odpočúvané. Za každým stromom stál vojak. Ozaj neviem, čo sa tak bali. A v hoteli, kde sa mali stretnúť s Valencom a jeho rodinou, vieme si predstaviť, ako ho pripravili a o čom by sa dalo rozprávať v takom salóne. Svätý otec vzal Valencu a povedal, poď porozprávame sa tu na chodbe. A do salónu ani nevstúpil. Myslím, že ich to pekne zaskočilo. Úrady chceli, aby pápež zmenil tri prejavy. Vyvíjali na neho tlak, aby zmenil niektoré formulácie. Aj vtedy im pápež povedal, ak ja v mojej vlasti nemôžem povedať to, čo chcem povedať, tak to tu nemám čo robiť. Vraciam sa do Ríma. Ustúpime. Ježu Kriste, dobre pastéžu, polecam ci trudne dziś i jutro mojego narodu, polecam ci jego przyszłość. O 6 rokov neskôr sa komunistický režim začína rozpadávať. Poľskí komunisti súhlasia s odovzdaním časti moci opozícii a o rok neskôr odovzdajú celú moc. V októbri 1989 mohutné demonstrácie v Prahe dláždia cestu za Matovej revolúcii. V novembri sa rúti Berlínsky múr. V decembri nahnevaný dav útočí na vládne budovy v Bukurešti. Môcť prejsť cez Brandenburskú bránu
To bola pre pápeža úžasne dôležitá udalosť. Totiž on vždy čítal udalosti v ich hĺbšom význame. A tu je hlboký symbolický obsah. Tento krok chápal ako spečatenie európskej slobody a ukončenie vojny. Vavelská katedrála, poľská akropola. Posvetné miesto miliónov Poliakov. Tu, v jej mramorových kryptách, odpočívajú poľskí králi. A je tam aj strieborná rakva s pozostatkami biskupa, svätého patróna a ochrancu poľského národa, zavraždeného iným poľským kráľom. Najprv ako študent a nakoniec ako pápež sa im Ján Pavol II. Klaňal práve tu. Venoval pred 60 rokmi niekto pozornosť mladému mužovi, ktorý sa tu modlil? Toto zdanlivo vyvoláva otázku, ktorú zatiaľ nikto predtým nepoložil. Bol Karol Vojtila, pápež, ktorý bol taký milovaný a obdivovaný, niekedy osamotený? Život Karola Vojtilu bol poznačený samotou. Stratil svoju sestru, potom aj brata a matku a napokon aj otca. Bol osamotený, keď bol vysvetený za kňaza. Neskôr v Krakove bol v prostredí veľkého okruhu priateľov. Avšak vo Vatikáne, na koho sa môže spoľahnúť? Psychologicky nikdy nebol sám. Denne bol obkolesený masami, jemu oddanými ľuďmi. Potreboval to? Žil v spoločenstve. Vo svete však bol niekedy osamotený. V jeho posolstvách a prehláseniach. Simone. La piccola, sì. Ecco. Ecco, buonasera. Benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. E dobbiamo ancora incominciare la pesca. Na to, aby bolo sídlo, je potrebné, aby tam bol aj Pán. On však bol skôr otec. Kde je otec, tam je i rodinný dom. On skutočne vytvoril rodinný dom a nie len vo vnútri papežského apartmánu, ale na rodinný dom premenil celý Vatikán. Thank you.
Svätý Otec vyhľadával významné osobnosti a nemal pred nimi obavy. Čo ma príjemne prekvapilo, na kardinálovi Ratzingerovi to bola jeho vyzretá spolupráca. Nestaral sa o to, čo chce práve pápež počuť, ale slúžil mu svojou inteligenciou a usilovnosťou. Podobne ani pápež nehľadal u kardinála podporu svojich názorov. Klasická spolupráca, nezávislosť názorov a spoločné hľadanie riešenia. Mali sme obrovskú dôveru v moc jeho modlitieb. Bolo množstvo príkladov, ktoré potvrdzovali účinnosť jeho modlitieb. Prvý raz som videl posadnutého človeka, a to bolo v Ríme, vo Vatikáne. V tomto prípade to bola mladá žena, ktorú tam priviedol manžel. Hrozne kričala, ako keby ju ničil démon. Hádzal a zmietal ňu. Všetci dokola sa rozutekali, ale ja som zostal. A všetci sa obávali, čo sa stane. Svätý Otec celkom pokojne vyriekol exorcizmus, tak ako je to v liturgických knihách. Avšak nič ďalej sa neudialo. Len jej telo bolo naďalej zmietané nejakou silou. A táto sila z nej nevychádzala. Odchádzajúc, povedal: zajtra odslúžim za teba svätú omšu. A v tom momente všetko stíchlo. Dodnes si to pamätám. Tak ako keď privádzali posadnutých pred Krista a on z nich vyháňal zlého ducha. Ján Pavol II. Sa nemodlil len za katolíkov. Bol prvým pápežom, ktorý sa snažil nachádzať spoločnú podstatu aj medzi kresťanmi a Židmi. Veľmi silno prežíval počas vojny vyhladzovanie Židov. Židia boli jeho priateľmi. Vyrástal medzi nimi a s nimi žil. Absolútne netoleroval antisemitizmus. Karol Vojtyla bol svedkom holokaustu. Videl getá, vedel o Osvienčime. Tvrdošíne sa vracal k otázke dialógu. Vojtyla sa nesnažil o konvertovanie Židov a ani nevnímal judaizmus ako nepriateľa, ale skôr ako jeden z koreňov katolicizmu. Jeho cesta do Izraela bola hlbokým a pokorným gestom. Posledným bodom programu mal byť obed u patriarchu a potom mal odísť z Jeruzalema. Vtedy Svätý Otec povedal: ja nemôžem nebyť na Golgote a preto vás veľmi prosím, zmente program tak, aby som tam mohol ísť. Bolo to spojené s mnohými nepríjemnosťami. Uličky sú tam veľmi uzučké a polícia musela pripraviť zábrany, pozatvárať obchodíky, aby mohol prejsť autom. Napriek ťažkostiam, ktoré už vtedy mal s chôdzou, vyšiel nahor strmými schodmi a bol veľmi šťastný, že mohol završiť svoju cestu do Svätej Zeme
tam na mieste ukrižovania. Pápež nikdy nespájal islam s terorizmom. Viera v Boha nás nemôže rozdeľovať a viesť k vojnám. Veľmi mu záležalo na tom, aby neboli náboženstva a národy obviňované z pôvodu terorizmu, aby ich nespájali s arabskými národmi ani s islamským náboženstvom. Práve z tohto miesta, na štátnom sekretariáte, sa riadila svetová politika Vatikánu. Pretože katolícka cirkev bola vedená pápežmi, ktorí boli aj politikmi. Tento pápežský štát dospel k svojmu koncu pred 150 rokmi a s ním i priame zapojenie pápeža do riadenia svetských záležitostí. Po podpise Lateránskej zmluvy bol vytvorený nový vatikánsky štát, ktorý bol oddelený od riadenia svetových záležitostí. Pápežská funkcia sa konečne mohla začať zaoberať svojou primárnou úlohou, ktorou je hlásanie evanjelia. Tak ako jeho predchodca, pápež Montini, ktorý bol takisto modernizátorom, sa Ján Pavol II. Po analýze štátu a jeho obyvateľov rozhodol pre zavedenie nového spôsobu hlásania evanjelia. Jeho jadrom je humanizmus. Odkiaľ pochádzali tieto myšlienky? A bol pápež pripravený na takúto výzvu? Pápež si bol vedomý, že musí osloviť ľudí hovoriacich rôznymi jazykmi a pochádzajúcich z rôznych kultúr. A od samého začiatku sa starostlivo pripravoval na každú zo svojich ciest. Kamino kotoba niotte watashi tachi ga kiyomeraremasu yo. Japonský františkán otec Fedele navštevoval svätého otca. S ním sa učil čítať a celebrovať svätú omšu po japonsky. Pápež sa napokon vyjadril, že ten jazyk nie je až tak ťažký. Chichito koto seireino minani yotte. Shua minasan to tomo ni.
buona. Forse io ho detto alla perseveranza dei cattolici in questi incontri, perché le circostanze erano difficili e erano sempre dappertutto programmato, presenti tante ore. Vždy mal málo času. Len čo nastúpil do lietadla, po štarte, išiel sa pozdraviť s novinármi. Tak vznikli obľúbené tlačové konferencie. Hovoril so všetkými novinármi, oni mu mohli klásť rôzne otázky. Ojcze Święty, jedno pytanie po polsku. Czy efekt będzie taki sam jak w Polsce w 79 roku? Wizyty Ojca Świętego na Kubie. A był zły? Był świetny. No, powtarzam to, co powiedziałem. Kiwi, rawe, trawe. No, sono profeta. Nie jestem prorok. Nikdy nestrácal ani minútu času. Vždy bral so sebou hromadu kníh. Jednou z jeho vlastností bolo, že sa snažil maximálne využívať čas. Svätý Otec sa nebal. Námestia patria všetkým. A tak vychádzal z kostolov na námestie. Opieral sa o občianske práva pre veriacich. Prekonal strach z prítomnosti cirkvi vo verejnosti. On spájal. Pontifex znamená toho, kto buduje mosty, mosty porozumenia medzi ľuďmi a náboženstvami. Je ťažko prejsť rieku bez mostu. Budoval medzi ľuďmi mosty. To bola úloha pápeža. Len raz sa odvolával na svoje zážitky z predchádzajúcej vojny. Pri modlitbe Aniel Pána tesne pred vypuknutím vojny v Iraku. Jeho osobné skúsenosti s vojnou prispeli k jeho negatívnemu postoju voči vojne ako prostriedku na riešenie problémov. Vojna v ňom prebudila súcit. Videl utrpenie, poznal smrť a zažil hlad. Devo dire, io appartengo a questa generazione che ricorda bene, ha vissuto, grazie a Dio sopravvissuto, la seconda guerra mondiale. E per questo ho anche il dovere di ricordare a tutti questi giovani, più giovani, che non hanno questa esperienza, di ricordare e di dire mai più la guerra. Skúmali sme už život Karola Vojtilu, jeho korene a výzvy, s ktorými sa v živote stretol. Ale posledná výzva, s ktorou sme konfrontovaní aj my všetci, je výzvou, ktorá je tu od začiatku ľudstva. Otázka choroby a smrti. A dokonca i v tejto poslednej bitke Karol Vojtila ostal neporazený. A to ako ľudská bytosť, nielen ako pápež.
Karol Vojtila nám všetkým ukázal, ako sa aj tejto poslednej výzve postaviť s odvahou a čistou dušou. Neviem povedať, kedy presne jeho choroba začala. Prvé trasenie ruky sme pozorovali po jednej z operácií. Tomu však vôbec neprekážalo v plnení jeho povinností, až do samého konca si zachoval jasný intelekt. Občas sa hovorí, že koncom života prenechal vedenie cirkvi iným. To nie je pravda. Riadil cirkev po celý čas. Možno s väčšími bolestiami prežívalo jeho chorobu okolie, než on sám. On bol zmierený s Božou vôľou. Pán Boh to tak chce a ja to tak príjmam. A jedného dňa to určite bude na niečo dobré. Nič neskrýval. Ľudia bežne skrývajú chorobu. On sa neskrýval. Mal problémy s prehltaním a dýchaním. Lekári rozhodli, že Svätý Otec bude musieť ísť do nemocnice. Potom pred operáciou dostal ešte chrípku. Mal zablokované hlasivky z dôvodov veľkého opuchnutia. Potravu prijímal len cez trubicu. Pomocou technických pomôcok dokázal hovoriť, hoci trochu nejasne. Keď sa mu trochu vrátili sily, vrátil sa opäť do Vatikánu. Posledná nedeľa v živote Svätého Otca bola veľkonočná nedeľa. Prežil ju veľmi silno. Svätý Otec chcel z okna pozdraviť ľudí a udeliť požehnanie Urbi et Orbi, mestu a svetu. Bol na to dobre pripravený, avšak keď pristúpil k oknu, nebol zo seba schopný vydať ani hlások. Len šeptom niečo povedal a zdvihol ruku, aby udelil požehnanie. Keď poodišiel, povedal: ak už nemôžem byť medzi ľuďmi, nemôžem slúžiť sväté omše na taký veľký sviatok, ako je Veľká noc, ak nemôžem prehovoriť, až by bolo lepšie, aby som odišiel. Zrazu však zobral papier a napísal: totus tuus, celý tvoj. Svätý Otec bol zmierený s umieraním i so smrťou. V posledný deň si prial úplný pokoj. Poprosil, aby mu čítali z písma svätého Evanjelium svätého Jána. A večer ešte také vnútorné prianie: odslúžte svätú omšu. Odslúžili sme svätú omšu k Božiemu milosrdenstvu. Prijal ešte pár kvapiek Eucharistie. Pomaly strácal vedomie. Postupne dohasínal až do 21:37, keď sa na obrazovke zjavil posledný záchvev jeho srdca.
Pre mňa osobne najťažším okamihom bol ten, keď som mal prikryť tvár Svätého Otca. To môže prežiť a predstaviť si len človek, ktorý žil po boku druhého človeka počas toľkých rokov a pozeral sa do jeho tváre. A teraz v takom ťažkom okamihu, v okamihu rozchodu, mu má zakryť tvár na večný odpočinok. Ľudia neprichádzajú navštíviť jeho hrob. Prichádzajú navštíviť jeho osobu. Modlia sa a dostávajú cez neho veľa Božích milostí. Takto sa to začalo a takto pretrváva. Na slovenskom znení spolupracovali Stano Dančiak, Erik Mader, Gregor Hološka, Ján Babinčák, Radoslav Marko a Marian Gavenda. Réžia slovenského znenia Pavel Povoda. Vyrobila Advance Media Limited 2009.